miestach v rámci Bratislavy a jej okolí. S netradičnými lokáciami sa však občas spájali aj netradičné situácie, s ktorými sa tvorcovia borili. Miestami museli robiť také kroky, aké poznáme len z hollywoodskej produkcie. O detailoch z nakrúcania jedného z našich najúspešnejších seriálov Ultimátum sa budeme rozprávať s jeho producentkou Janou Klukovou a režisérom Michalom Kolárom. Vítajte u nás, dobré ránko. Dobré ráno. A teda dám slovo hneď dáme, ak dovolíte, pán režisér, čo robí producentka v seriáli konkrétne? Áno, ja som z hodov okolnosti práve toto vysvetovala v jednom rozhovore pár dní dozadu. A producent je niekto, kto zháňa peniaze, pretože tak sa to všeobecne vie, ale viete, čo potom s nimi, keď už ich máte na kope? Producent je niekto, kto ten projekt postaví, kto doň pritiahne partnerov, aby sa mohol realizovať, kto ho totálne zazmluvní, nájde všetkých spolupracovníkov a potom zodpovedá za ten projekt na všetkých úrovniach aj pred zákonom. Takže ako v manželstve vy ste krk toho tela a Miško je vlastne režisér ako hlava, ktorá sa otáča. Ja som čakal, čo poviete. Hlava. No, Miško, mimochodom, Červený kapitán, to je to, čo máte na konte od Dominika Dana, teda film, ktorý teda bol naozaj výborný, získali ste 6 národných cien Slnko v sieti a nedávno ste nakrúcali prvotinu, prvotinu u nás v seriáli Hotel, ktorého ste teda režírovali a teraz tento krásny počin Ultimátum. Bola to výzva, to mi je úplne jasné, ale že aký druh výzvy to bol pre vás? Tak v tých víziev je tam ako nekonečne, ale v podstate práve vďaka Jojke a povedal by som, že až odvahe programu sa nejakým spôsobom posúvať. Nám išlo to spraviť trošku ako dospelejší seriál, dramatický thriller. A ja to vždycky hovorím to najhlavnejšie, čo mňa na tom zaujímalo, ako výzva teda, že tie postavy sa správajú ako dospelí ľudia. A že aj tie zápornejšie postavy napríklad, ktoré sú relatívne záporné, majú nejakú vnútornú, nepoviem, že morálku, ale logiku. Takže v podstate sme sa snažili spraviť žánrový film, kde sa vyskytujú len vlastne chytrí ľudia, čo nesie so sebou teda isté kvality. Ono to znie tak nadnesenie, ale pre mňa to bolo veľmi dôležité, aby to neboli postavy, ktoré sa tam vyskytujú, alebo ktoré tam sú, či už tie väčšie, alebo tie hlavné, alebo tie menšie, ktoré v takýchto seriáloch väčšinou bývajú len na to, aby slúžili tomu deju. Tak toto bola prvá taká výzva, prvá mantra, ktorú sme si dávali spolu so scenáristami. A druhá bola držať sa nejakého, keď nie úplne totálneho realizmu, tak aspoň reality prostredia a krajiny a vlastne geopolitiky, v ktorej sa nachádzame. No a z toho potom vznikli vlastne zaujímavé podlinky alebo zaujímavé isté dejové elementy a síce naša koexistencia, naše prepojenie na českú politiku, naša história našeho spoločného ako štátu Československo, ktorá tu stále nad nami je, určite s tým spojená práca silových zložiek a tak ďalej. No a toto všetko, keď sa vlastne prekombinuje s ultra vlastne žánrovým elementom rukojemníckej drámy, tak sme vedeli, že môže vzniknúť niečo zaujímavé. A na základe reálií, ktoré teda v súčasnosti aj v minulosti na Slovensku prebiehali. Veľmi zaujímavý seriál, hrozne veľa zaujímavých faktov, ktoré sa teda vyskytli a vy ste teda prevažne exteriérový režisér, že nemáte rád až príliš interiéry a veľmi často ste využívali vchod do našej budovy, kedy ste nás zablokovali a my sme museli s iným vchodom, ale popasovali ste sa aj s počasím veľmi výrazne. Tak k tomu exteriéru musím niečo povedať, mňa to vždycky tá budova ateliérov Kolíba, televízie Joj svojou architektúrou, tou funkcionalistickou, ako vždycky fascinoval od prvého príchodu sem. Môžem spomenúť tú garáž práve s tými svetlíkmi. Takže vždycky som rozmýšľal, že akým spôsobom to využiť a toto bol taký ako námet tohto seriálu a tento dej absolútne potom volal to nejakým spôsobom, akože toto fotogenično, ktoré ja milujem tento typ architektúry, ako nejakým spôsobom zúžitkovať. Čo bola druhá otázka, prepáčte. Budeme v rozhovore pokračovať, veľmi zaujímavé hovoríte a budeme sa naozaj rozprávať o tých dramatických scénách, o ktorých hovoríte. O tom, že sa koľko zbraní a akým spôsobom sa to používalo, o výbuchoch rôznych a že tie scény boli naozaj veľmi náročné. Toto všetko čaká našich divákov.